Aby som veľmi rada začala s dnešnou témou a dnešná téma je bromapping. Bromapping je momentálne už asi od minulého roku také boom a rieši sa to na viacerých školeniach, čo sa týka obočia, pretože bromapping je vlastne mapovanie obočia, čo znamená správne vymeranie obočia. Pre mňa osobne je obočie veľmi, veľmi dôležité, pretože ja stále hovorím, že obočie nám tvorí vlastne formu tváre, hej. Ja viem, že väčšina z nás, či už sme kozmetičky, alebo lash stylistky, alebo brow expert, tak riešime ten svoj obor a ja milujem mihalnice, ale úprimne viem, že aj keby, že mám krátke mihalnice a pekne upravené obočie, tak to vyzerá podstatne lepšie, ako keď mám mega dlhé mihalnice výrazné a to obočie je zlé. A tým, že som z praxe, viem, ako to funguje. Málo ktorá klientka má pekné obočie od prírody, alebo sa jej počasie podarilo si ho tak nejako si pretrhať a tá forma není pekná, alebo má tam rôzne diery, alebo je už nerastie tak, ako chce, symetria není dobrá, takže preto to je naozaj veľmi dôležité bromapping. Je úplne jedno, ako budete upravovať obočie. Začína to už fakt len čisto trhaním, voskovaním alebo nitkami, vlastne takou epiláciou, trading, neviem ako sa to volá po slovensky. Potom môžete ho upraviť či už len obyčajným farbením, henou, lamináciou obočia alebo fakt už ten najvyšší stupeň, poviem to tak, pretože to vydrží najdlhšie, je microblading alebo permanentný make-up. Vždy sa snažíme pri každej jednej procedúre vyrovnať tú symetriu zákazničky. Samozrejme viem, že ak príde na mihalnice a chce len čosi vytrhať, tak nevenujete tomu až takú pozornosť, ako keď príde naozaj na procedúru na obočie. Ale aj napriek tomu by ste sa mali vždy snažiť tej zákazničke to obočie spraviť čo najsymetrickejšie. A to na to je vlastne určený ten bromapping. Ja vždy, keď mi príde zákaznička na nejakú si väčšiu procedúru, poviem to tak, čo sa týka obočia, vždy sa s ňou najprv rozprávam. Je veľmi dôležité, aby ste si najprv všimli tú zákazničku. Naozaj pozerajte, aká je mimika. Ja napríklad osobne dvíham často túto na mňa ľavú stranu a proste, kebyže mi idete robiť obočie, ona automaticky je už viac zodvihnutá, tak ho nemôžete ešte viac zodvihnúť, pretože by mi fakt uniklo a tým pádom by bola extrémna asymetria. Takže ja sa aj vždy, keď sa maľujem, si ho snažím dať trošku nižšie a dvíham toto vždy vyššie, aby som to opticky vyrovnala. Hej? Takže toto si pozrite. Ďalšia vec je, máme dve časti tváre. Vždy je jedna aktívna, druhá menej aktívna. Pozrite si, môže sa stať, že jedna užšia, druhá je širšia. Je to aj z toho, že 60 až 80% ľudí spáva na strane, či už na ľavej, na pravej. Zanecháva to ten dôsledok, že vlastne tá strana je viacej splápuštená, ako keby. A tým pádom môže sa stať, že celkovo aj tie kosti a všetko je to viac posunuté, alebo je viac spadnutá, pretože tie svaly sú tam ochabnuté. Takže skúste si to fakt v tom krátkom termíne, predtým ako začnete s ňou pár viet prehodiť a všímajte si rýchlo, čo robí. Hej? Takže to je najlepšie pri sede, lebo keď si zákaznička už ľahne, tak sa to všetko pekne rozleje, však už nemajú skoro ani vrázky, ani nič. Mimika je preč a nebudete to vidieť. Keď sa takto dohodnete, tak už vlastne viete, o čo ide. Ja vám ukážem pár pomôcok, s čím môžete pracovať a potom prejdeme na ten bromapping, ako ho spraviť, ako ho správne vyformovať, aby ste sa do toho trafili. Obyčajná bavlnka. Obyčajnou bavlnkou môžete takisto vyformovať. S tým, že ak máte obyčajnú bavlnku, tak je veľmi dôležité, aby ste mali nejakú voskovú ceruzku, ktorou si tú bavlnku zafarbíte. A tým pádom tak budete si robiť bromapping. Začínala som pred 12-13 rokmi, asi tak nejako si s permanentným make-upom, takže viem, že začiatky vtedy boli úplne iné, nemali sme také možnosti ako teraz, nebol taký materiál ako teraz, takže ak začínate niektoré dievčatá a proste momentálne aj celkovo skrz tú situáciu nie sú tu tie peniaze tak, ako by sme si priali, tak skúste s takými to lacnejšími. Hoci ako bavlnku máte doma, dôležité je, aby bola tenučka, aby nebola hrubá a proste voskovú ceruzku, či už nejakú takú dobrú kajal alebo takú naozaj takú masnejšiu, nafarbíte si tú bavlnku, s tým merajte. Ak si poviete, že idete do toho,
Naozaj vám odporúčam tieto predfarbené nite, či už v bielej farbe alebo v čiernej. Biela je taká jemnejšia, robí naozaj také jemné čiarky, že sú na tej pokožke viditeľné, ale úplne tak jemné. Čierna je dosť intenzívna a naozaj zanechá perfektné línie. Ja osobne používam tú čiernu. Ja akorát teraz rozmýšľam, že koľko to má, sa mi stále, že to má dokonca 5 metrov. Ja už neviem, ako dlho ich mám otvorené. A vy keď s tým spracujete, samozrejme vám to ušetrí čas, pretože nemusíte tú bavlnku farbiť. Ale oni sú tak dobre spravené, že fakt, pozrite sa, ono chytíte, máte to takto, to balenie moje už však otvorené. Vytiahnem bavlnku, hej, len odtiaľ. Tak to si ju potiahnem, koľko potrebujem. Tu je taký ten háčik a len potiahnem a ono mi to automaticky odreže. Čiernom to nie je tak vidno a už mám tú bavlnku. A ona, ja vám ukážem, ona robí fakt krásne, tenké čiary, také linie. Neviem, či to vidíte dobre. Fakt naozaj tenké linie a môžem s ňou precízne pracovať. Ja som sa rozhodla pre čiernu preto, pretože vždy, keď si robím brow mapping, tak čierne si robím linie a bledy si robím vlastne ako takú hranicu, vyplňam, hej. Ak sa rozhodnete pre bielu, bielu vidíte lepšie, pretože je tenšia, aspoň ju vidíte lepšie na obrazovke, tak ona je tiež dôležité fakt, aby bola tenučka. A ono, keď budete robiť biele čiary, sa mi to ťažko robí, biele čiary, tak si ju zase označujete tmavšou farbou alebo nejakou inou, hej, nemôžete ísť bielou do toho a vždy si vlastne označíte tie hranice. Takže ja som sa preto to rozhodla pre čiernu, pretože potom si vlastne bielou, to som si vybrala z pera, lebo som je lepšie s tým robiť, keď je to také tenké, s bielou som si vybrala ceruzku, ktorú naozaj robím, to je taká gelová ceruzka na obočie a robím s ňou tenké línie, vlastne si to natenko vyfarbím. Ak chcete, zoberte si nejakú bielu ceruzku, ak nemáte tamto. Dôležité je, aby bola mastná ceruzka, aby vám tá farba alebo niečo, čo budete robiť, neprešla pod toto. Preto ja používam tú gelovú, lebo napríklad aj keď robím henu, tak tá hena mi nenafarbí cez tú bielu gelovú ceruzku a ostane mi tam proste pekne, mi spraví takú peknú hranicu, hej. Dôležité je, keď sa pozriete, či už jednu alebo druhú, aby tá ceruzka bola úplne tenučka, hej. Oni vám musia fakt robiť úplne tenké línie. Toto je veľmi dôležité, pretože my pracujeme s líniami a proste s tenkými oblastiami, hej. Takže toto si robte. Potom na korekciu, ak sa náhodou pomýlite, môžete používať klasické tie mikrokevky. Mne osobne, mám ich tam, mám ich vždy však pri sebe, však ich používam na hocičo, ale mne osobne prídu moc také oblé a nerobí sa mi s nimi tak dobre. Ja som skôr za také soft aplikátory, sa to volá. Oni majú takú špičku, takú mekú špičku, aby ste to videli. Tunak je to tak skls a ide do špičky, alebo z tejto strany je to rovno a ide do špičky. A naozaj, aj keď niečo potrebujem si spraviť, uhladiť a tak ďalej, tak sa mi super s tou zrezanou časťou pracuje, pretože si to viem krásne potiahnuť po koške. A tým, že sú oni vlastne mäkké, oni sú na tvrdej, stabilnej paličke, ak vidíte, ale tým, že sú mäkké, tak to nedráždi zákazničku a dá sa s tým super pracovať, takže toto. Alebo idem aj do lacnejších variant. Pretože fakt na niektorých veciach sa dá šetriť, na niektorých nie. A vy si musíte sami nájsť, čo je pre vás to najvhodnejšie. Sú to drevené klasické paličky na voskovanie. No, tie sú naozaj cenovo lacné. A oni majú dve strany. Jedna je takáto tiež z tej hrany, ako presne ten soft aplikátor, že je to tunak zrezané, tunak je to rovno. Z druhej strany je taká špicatá. Úplne jednoducho, na tieto paličky si natiahnete vatu, klasickú vatu, ktorú kúpite v drogerii za euro 2, neviem, tie klasické, čo sa kupujú v tých takých buksách. Natočíte to na tenko a tým môžete si korekcie spraviť, hej? Len aby ste vedeli, že aj takto, takáto je možnosť, že toto si spraviť. Potom, ak vymeriavať budete, tak sú ďalšie pomocky, s ktorými sa potvrdíte, či naozaj tá ľavá strana je rovnaká ako pravá, pretože budeme to symetricky robiť v podstate zrkadlovo. Sú takéto plastové pomocky, ktoré dáte zákazničke na čelo. Ja osobne mám radšej tieto jednorázové nálepky,
Tak to keď vidno. Ono ich vážne odlepíte, je to jednorazové, to znamená, že pre každú zákazničku jedna. Ja veľa robím s jednorazovými vecami. Viem, už som to párkrát počula, že nešetrím moc tú prírodu, ale mne osobne to príde hygienicky najlepšie a ja osobne to mám najradšej. Takže kde sa dá, fakt používam všetko jednorazové. Áno, nešetrím tým prírodu, ale som v obore, v ktorom je pre mňa veľmi dôležitá hygiena a naozaj všetko by bolo čisté, vydenzifikované. A to nie len teraz, ale proste vždy. A preto mám rada takéto veci. Tieto nálepky sú pre mňa lepšie, pretože sa dá odliepať, nalepať na tú pokožku, ako potrebujete zákazničke. A fakt si ju tam nalepíte a drží vám, hej. Za čo táto plastová, akože ona je dobrá, že je taká ohnutá, hej, že je taká pevnejšia, ale mne osobne sa vám môže pohnúť, hej, drgnete niekde do čela alebo rukou si ju posunete, takže vám to tak nevymeria. Alebo ten klasický zlatý trojuholník, to určite poznajú dievčatá, ktoré robia minimálne microblading. Proste s týmto si viete pomerať, že či naozaj tá ľavá strana je presne taká istá ako pravá, aby ste mohli začať. Takže toto sú také pomôcky v skratke. Keď ich budete mať, ste úplne perfektne vybavená a môžete ísť do bromappingu. Bromapping. Každá žena je asymetrická, poviem to tak. Našou úlohou je vyrovnať túto symetriu tváre, pretože je to naozaj veľmi dôležité, aby sme vlastne vďaka tomu obočiu rozjasnili tú tvár zákazničke, aby sme otvorili oči a neuzavreli, aby sme jej vážne spravili formu, v ktorej sa ona bude cítiť prirodzene, ale pekne. Takže vždy si pozriete, aký tvar má zákaznička, hej. Tie, ktoré ma sledujú, určite ste všetky kozmetičky, alebo sa minimálne učíte za kozmetičky, alebo už niečo s týmto robíte, takže presne viete, že aké máme formy tváre, o tomto teraz rozprávať nejdem. Vždy je dôležité, aby ste tam vyrovnali tú symetriu. To znamená, ak má niekto úzke a dlhé obočie, tak sa ho budeme snažiť spraviť viac také širšie a hrubšie. Potom, ak má niekto napríklad guľatú tvár, hej, okrúhly typ tváre, tak sa snažíme spraviť trošku hranaté, aby sme to zjemnili. Takže vždy sa snažíme tým obočím vyrovnať tú tvár, tú symetriu tváre. Ideme do bodov a to sú, ja som si tu pripravila veľa pomôcky, vy nebudete v geometrii, ak sa pýtate, na čo vám to bolo v škole, takže presne na toto vám to bolo. Samozrejme, u zákazničky nerobím s právitkom a perom, to idem teraz len vám ukazovať, u nej pracujem naozaj len s touto čiernou niťou, s tou brow mappingovou niťou. S tým, že vlastne zákazničku si rozdelím vždy na tie dve časti. Vždy rozprávam o ľavej a pravej strane. Vždy to máme, je jedno, o čo sa týka, vždy máme dve strany, je to ľava, pravá. A tu si rozdelíme. Začíname, ja pri bromappingu hovorím vždy o troch bodoch. Tri body, tri línie, hej. Takže vždy je to tak 3-3-3. S tým, že máme stred nosa. Vlastne pri korení si nájdete stred. Nepozerajte sa zákazničke na obočie, nepozerajte sa na nič, pretože ono môže sa stať, že ona si jednu stranu vytrhala viac ako tú druhú, takže by vám to opticky, dajme tomu, vychádzalo inakej. Nepozerajte sa. Naozaj sa pozrite na ten stred nosa a tam máte prvý bod. Ak máte šťastie, tak druhý bod je presne na strede nosa, na špičke nosa, hej. S tým, že môže sa stať, že proste zákaznička nemá rovný nos, že je to trošku nakrivo a tak ďalej, že to nemusí sedieť, ale väčšinou by to tak malo byť. Takže skúste sa naozaj na toto pozrieť, či vám to pasuje a tým pádom to sú tie dva body. Tretí bod sú naše pery. V perách máme toto srdiečko a presne v strede toho srdiečka, vlastne kde sa spája, je ten bod 3. To znamená, že takto idú vaše pery a presne tunak, kde sa spájajú v tomto strede, tak to je ten bod 3. Takže to znamená, že vlastne tieto 1, 2, 3 body spojíte a to tým rozdelíte vlastne tvár na dve časti. Takže ja to idem robiť od tejto pani modelky, ktorú tu mám, ktorá má trojuholníkový typ tváre. Takže idem si nájsť stred koreňa, nos a peru. Tieto tri body si teraz spojím. Tak. Tým som si rozdelila vlastne zákazničku na polovicu.
Keď ju mám rozdelenú, tak začínam znovu 3-3-3. To znamená 3 línie rovné, 3 línie zvislé, 3 línie vodorovné. Začneme začiatkom obočia. To je prvá línia, druhá línia je najvyšší bod obočia, tretia línia je koniec obočia. Ja osobne začínam vždy začiatkom s tým, že kedysi sme sa učili v školách, a ja som chodila na kurzy, sme sa učili, že vlastne to musí ísť z vonkajšieho do vnútornej strany a do hora. Lenže ono to naozaj nesedí pri každom. Preto vy sa musíte vždy pozerať na tú vašu zákazničku, či jej to sedí. Ak má napríklad zákaznička moc blízke oči a vy by ste to naozaj tak spravili, tak to obočie vám začína tu, čo je moc blízko, tým pádom je opticky predĺžite nos a to nechce nikto. Hej? Takže vždy sa pozrite, či je možné ísť naozaj z vlastne vonkajšej strany, toho vonkajšieho záhybu, alebo či robíme ten horný záhyb, to je v podstate ako keby stred nosa a ťaháme to dohora. V našom prípade ideme do... No, to má tak divne nakreslený nos, takže to nevidím. V našom prípade áno, vychádza to pekne z vonkajšieho a ideme líniu dohora. Takže ideme vonkajšia časť nosa, vnútorné oko a potiahneme. Takto je druhá línia. Môžete si ju spraviť aj vyššie. Osobne to stačí potiaľto, pretože tie body sa budú ďalej spájať. Druhú líniu si robím vonkajšiu časť oka. To znamená, že ja si vždy robím vnútornú a vonkajšiu stranu ako prvé. Až potom idem do najvyššieho bodu. Vonkajšia je zase vonkajší kútik spojený s nosom. Tunak si môžete spojiť naozaj zase tú peru. Pera, nos, vonkajší kútik a vonkajšia strana. Hej? Takže vlastne tá línia ide takto. To isté spravím aj na mojej modelke. Preto tam mám tie body, pretože vždy tieto tri body sa budú nejako si spolu spájať. Moja modelka má tam vlásky, ale nevadí. Takže som si mohla vybrať tú druhú modelku. Nevadí. Takže mám vonkajšiu časť oka. Teraz idem do vnútorného a do toho najvyššieho bodu. Tak perfektné obočie by malo ísť 2/3 dohora stúpať a 1/3 klesať. Hej. Tiež sa to nedá u každého, tak ako som hovorila, že proste záleží od typu tváre a tak ďalej. Vždy máme perfektné oči, perfektné obočie, perfektné všetko, ale a snažíme sa ísť vždy do tohto tváru, ale nie u každého to sedí, ale proste naozaj sa vždy snažte zodvihnúť to oko a opticky ho natiahnuť. Takže pôjdete znovu od nosa a snažíte sa ísť cez oko. Buď idete priamo cez zreničku, alebo idete cez vonkajšiu časť zreničky, v podstate cez jej hranicu. Hej. Takže toto sa pozrite a vždy si to so zákazničkou tak preberte, že ona má tie oči otvorené a pozerá sa vám rovno. Nikdy sa nepozerá dohora alebo do dola, proste musí sa pozerať rovno pred seba, aby ste mohli si to pekne vymerať. Takže v našom prípade idem tiež cez ten stred a idem od toho nosa, tam mám už vlastne ten bod, stred zreničky a potiahnem si bod 3. Takže takto som si spravila 1, 2, 3 línie, s ktorými idem ďalej pracovať. Tie vlastne idem spraviť aj na druhú stranu. Tým, že už viem, ako som začínala, že som začínala od vonka a prispôsobovala som to všetko oku, takže je to úplne jednoduché. Spravím si presne tieto isté tri línie. Jedna, potom ide vonkajšia, tá je spojená vlastne s tým bodom. Áno, mne ide samozrejme do tých vlasov ako predtým. A potom tretia je cez tú zreničku, zase od toho bodu cez zreničku a idem hore. Takže tak, mám tie tri línie. Ak si na ľavej aj na pravej strane. Ak si to chcete teraz ešte skontrolovať, môžete si zobrať. Ja na to osobne používam tento zlatý trojuholník s tým, že si to vlastne premeráte všetko, či vám to sedí ľava s pravou stranou. Ideme ďalej. Máme za sebou zvislé linie. Teraz ideme do vodorovných. Vodorovné sú vždy spodná, vrchná, najvrchnejšia. A tie linie robíme tak isto, že si začneme spodnou líniou,
ideme z dola nahor. To znamená, že spodná, tam, kde začína obočie, tu dole, spravíme líniu. Tú líniu potiahneme ale cez celú časť tváre. To znamená, že nie len tú malú líniu, ale potiahneme ju naozaj sem aj sem. S tým, že je dôležité, aby nám konečné, vlastne koniec obočia, tie špičky, nešli nižšie ako začiatok obočia. Ak vám ide špička nižšie, tak vy opticky zavriete takto oko a to není našim cieľom. Takže si dávajte naozaj na to pozor, aby zákazničke nekončilo obočie, ako začínalo. Takže toto. Druhý bod je vrchná časť vnútorného obočia, vlastne vnútorné. Tam si dáme takisto dlhú líniu a to je vlastne aj, vytvorí nám to vlastne, tá vrchná časť nám by nám mala vytvoriť tú konečnú časť obočia. Ten, aby ste vedeli. To sú také triky, podľa ktorých sa držíme. A teraz ideme na tú najvyššiu časť a to je najvyšší bod obočia a tam spravíme zase rovnakú líniu. Tak. Čo je na tomto super, že vlastne máme teraz to obočie vyformované na jednu, druhú, tretiu líniu a teraz spájame už len tie body. To znamená, že vlastne ideme, kde sa nám stretlo obočie, ideme cez druhý bod a prídeme do stredu. Potiahneme líniu. Vytvorí nám to na našej stredovej časti, vlastne na tej stredovej línie, čo sme si ako prvú robili, tú hlavnú, vytvorí nám to bod. A presne od tohto bodu spájame ďalší bod. Takže si to takto otočím a od toho bodu cez tento ďalší bod idem do tohto bodu. A tým pádom sme si vytvorili túto líniu obočia. Vrchnú, teda tú hornú líniu si vytvoríme zase od toho najvyššieho bodu a ideme do začiatku do toho hlavného bodu. Vy si tie body všetky môžete takto označiť predtým vlastne tým bielým perom. A presne z toho istého bodu ťaháme do tohto druhého. Počkajte mi to zavacia. Tak, presne z tohto istého bodu ťaháme sem do horného. Tým pádom máme vlastne už jednu líniu aj druhú líniu označenú. A presne takto isto s tými bodmi ideme aj na tie spodné. Vy si tie všetky body môžete tu takto označiť, kde sa vám spojili. Snažím sa vám to takto vyznačiť, aby ste to videli. Pretože to sú body, ktoré my teraz spájame, aby sme vytvorili perfektné obočie. Tieto body ja si potom, keď si spravím linie, vždy označujem tou bielou farbou, preto som si zobrala ceruzku, aby som si nepokazila to bielové pero na pokožku. Zabudla som ešte tú spodnú líniu. Takto isto si spojím tú spodnú líniu. To je jeden bod. A druhý bod. A takisto tunak. Jeden bod. Druhý bod. Tak, teraz kľudne si môžete to obočie vyfarbiť, tie body, aby ste si ich videli a presne, dávajte pozor, aby ste nezašli za líniu a presne pod toto vyfarbené si pôjdete s tým bielým perom úplne jemne na tenučko, ja sa to snažím teraz trošku hrubšie, aby ste to v tom videu videli, si vyznačíme hornú a spodnú hranicu obočia. Ja si napríklad vždy aj ten predok značím s tým, že tam dám bielu líniu a potom sa so zákazníčkou dohodnite, či to chce viac okrúhle, či to chce viac hranaté, či to chce trošku šikmo alebo ombre štýl, to sa už dohodnete a vlastne takto jej vyformujete to obočie. Takto funguje brow mapping. Není to také náročné, možno ako to vyzerá, musíte to trošku trénovať. Naozaj na to potrebujete trošku tréning a nie len na tieto body. Tieto body, vážne, že stredná línia 1, 2, 3, 1, 2, 3, to viete, hej, teoreticky to ovládate, ale naozaj práca s tou bavlnkou
Musíte vedieť, ako s tým pracovať, ako si chytiť ruku, ako potiahnuť tú bavlnku, aby sa vám spravili pekné, čisté linie, s ktorými potom pracujete. Hej. Takže ono si to takto spravíte, spravíte si linie, pospájate si body, vždy si označte jeden bod, druhý bod, tretí bod, štvrtý bod, piatý bod. Tieto body spolu spojíte, ono sa vám to tým, že vlastne tunak sa vám tie body stretávajú, tak sa vám to pekne prezrkadlí a máte vytvorené krásne obočie. A s takýmto krásnym obočím môžete potom ďalej pracovať, či už budete robiť henu, alebo budete robiť microblading, permanent makeup, alebo v podstate budete chcieť niečo ukázať svojej zákazničke, tak takto to zvládnete určite. Dúfam, že som vám týmto videom trochu pomohla a teraz už len fakt skúšať, lebo skúšanie robí z človeka majstra a ono vám to po nejakých pár zákazníčiek naozaj pôjde. Len to trénujte. Budete potrebovať na začiatok trošku času, pretože ja to vidím na školeniach. My školíme tento brow mapping aj online, aj proste normálne naživo na kurzoch, keď robíme školenia na obočie. A viem, že dievčatá s tým majú dosť problémy na začiatok, ako chytiť tú bavlnku, ako sa nadstaviť k tej zákazničke. Takže naozaj zákazničku si dajte narovno a vy s ňou pracujete. Vy sa jej musíte prispôsobiť. Ja napríklad osobne, keď robím brow mapping, tak vždy stojím. Pretože stojím, alebo som proste trošku vyššie na stoličke, pretože sa mi lepšie robí aj s tým, že stoličkou sa viem hýbať doľava, doprava. Musíte vy byť flexibilné. Nehýbte zákazničke tvárov. Vždy ju musí mať rovno a najlepšie úplne v kľude. Takže takto by som vám odporúčila robiť brow mapping aj vašim zákazničkám. Teraz máte čas, trénujte to na sestre, na mame, na manželovi, na deťoch, na kom sa len dá a potom pôjdete naživo na zákazničky. Ak máte nejaké otázky, tak ako vždy, píšte mi, alebo volajte, alebo pošlite mail, rada vám odpoviem a pomôžem, aby to aj pre vás bolo ľahšie. Prajem vám krásny večer a vidíme sa budúci týždeň v utorok pri ďalšej live-ke, pri ďalšom vysielaní naživo. Čaute, babi, držte sa!